Ahoj, ahoj, chrobáčik Inge. No tak mám po prezentácii, ako dobre to bolo. Dobre som išiel, všetko. Ja si myslím, že veľmi dobrý výkon som tam podal, aspoň si myslím. A teda... Počkaj. Zlatko, zavolám ti, ostan na linke, len ťa stíším, dobre? Niečo len musím doriešiť. Áno, daj mi sekundičku, dobre. Prepač, ja som len chcela, že Zuza ma poprosila, aby som ostala primárka. A fakt? A ty si... Ja som to vzala. Tak, to je úžasné, to je... Hej. Veľmi sa teším, že? Tak... Hej, ale keďže chcem mať aj nejaký osobný život a chcela by som tráviť aj nejaký čas s Filipom, tak ma napadlo, že či by si nechcel byť môj zástupca primára. Si robíš zo mňa srandu, že teraz máš primáriát a si zo mňa strieľaš, čo? Počkaj, myslím to smrteľne vážne. Tie tvoje nápady boli super. Áno, niektoré sú možno trochu riskantné, ale ja ti verím. Tak čo keby si začal veriť aj ty sám sebe? Ďakujem. Rebeka, ďakujem. Áno, príjmam, zástupca, príjmam. Áno, okay, budem, super, teším dobre, sa. Dobre, takže Bože. Sa dobre vyspí, zajtra nastupuješ, pán ano. Zástupca primára Mišiak. Ano. Primárka? Čau. Teším sa. Ide na ten telefon. No, Inge, prepáč. Práve som hovoril s Rebekou. Tak, famózna prednáška, prezentácia famózna a len o kúsok mi ušiel primariát, lebo Rebeka si to rozmyslela a teda vieš, prvá voľba. Ale počúvaj ma. Budem zástupca primára. Budem zástupca a budem to mať bez zodpovednosti, bez papierovačiek, len budem konať. Takže hurá, hurá, hurá! Inge, hurá!